Jedno bude. Uvidíme, jak se vyjdou do pětačky. Ale to hurá! Breakout je na první místě, zatím Mafia Dinja, čili Dinja Antonio. Teď se propadl Marquezou, vzal venkem hákem. No a my jedeme poprvé do první dvojzatáčky. A pozor, Marquez má sílu. Marquez! Dvojka. S Marquezom pôjdete na večeru. Na pátém místě se dostává na čtvrtou pozici přední Gian Antonia. Tak priatelia, takto odštartovalo MotoGP v Brne. Mám pravdu povedať, ani neviem, aký je dátum, ale to je jedno. V tejto chvíli ide o to, že som tu po hodne dlhých peripetiách, čo ráno hádam od 8 som riešil svoj vstup na okruh. Nikto ma sem nechcel pustiť, no kto by ma tu aj chcel ako najväčšieho auditora vo svete, že jo? No ale dali sme to po rozhovoroch s policajtami, proste po rozhovoroch so slovenskými policajtami, motorkármi, po rozhovoroch so všelijakými ľuďmi, proste každý sa niekde vyhováral, proste nedá sa, nemožné. Ja som poslal dvakrát proste dopyt e-mailom, že prosím si tu vstup, proste, aby som sem mohol ísť. Proste všetko bolo nič neakceptovateľné, nemožné. Dokonca pán Boháč, pracovník okruhu Creditas, teda Automotodrom Brno, mi odmietol vstup sem na toto podujatie. Takže za chvíľku pokračujem v rozhovore, lebo už idú. A prvý je stále zelený.